Aj celoslovenská výtvarná súťaž TUK, teda Talent umenie Kunšt, sa vrátila po 2 rokoch do svojej klasickej podoby. V piatok po obede sa všetci ocenení zišli na slávnostnom odovzdávaní cien v Hodruši Hámroch. V zásade systém súťaže ostal nastavený rovnako. Súťažilo sa v 3 hlavných kategóriách. Prvou kategóriou bolo návrh dekoratívneho predmetu alebo šperku. Druhou kategóriou bol samotný výrobok, šperk. A treťou kategóriou bola fotografia. Takže čo sa týka kategórií alebo prác, ktoré zasielali študenti, tie boli také isté. Zmenila sa možno len ich počet, možno práve preto, že tie uvoľnenia sa nejakým spôsobom opatrenia teda uvoľnili a tá možnosť ísť a prezentovať sa bola väčšia, tým pádom prišlo aj viacej prác. Súťaž je určená pre žiakov 8. a 9. ročníkov. Organizátor, teda Súkromná škola umeleckého priemyslu, aj tento rok oslovila vyše 600 základných a 200 základných umeleckých škôl. Do súťaže nakoniec žiaci prihlásili 351 prác, z ktorých porota do finále vybrala tých najlepších. Tohtoročná úroveň si myslím, že je veľmi vysoká oproti ostatným 2 rokom, ktoré boli vlastne teda také poslabšie a koronové. Prišlo veľmi veľa prác. Sú tie práce kvalitnejšie ako predošlé ročníky a tento ročník mala veľké zastúpenie fotografia, čo sme veľmi radi, ale takisto aj výtvarné veci, ktoré sú tiež na veľmi dobrej úrovni. Si dovolím povedať, že asi za najlepšie úrovni, ako sme mali doteraz. V kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu si 33 eur a teda tretie miesto odniesol Matúš Martinec zo základnej školy Žubkove. 66 eur a druhé miesto získala Miroslava Gelénová zo základnej umeleckej školy v Krupine a 99 eur a teda prvé miesto tento rok získala Sofia Miškolciová zo základnej školy v Trenčíne. Zaoberám sa šperkami kvôli mojej babke. Ma to k tomu doviedla, strašne má rada šperky, rada to nakupuje, tak som sa začala tomu venovať a tak ma to chytilo. V druhej kategórii hotový výrobok tretie miesto získal Milan Labus zo základnej umeleckej školy Jozefa Cigera v Kežmarku. Druhé miesto si do Nového Mesta odviezla Lili Urbanová. A prvenstvo v tejto kategórii za svoju nočnú oblohu si odniesla Veronika Šuková zo základnej umeleckej školy v Michalovciach. V poslednej kategórii fotografia si svoje zaslúžené tretie miesto odniesla Terézia Ilešová zo základnej školy v Lučenci. Druhé miesto získala Sofia Totová zo základnej umeleckej školy v Žarnovici a víťazom v tejto kategórii sa stal Matúš Martinec, taktiež zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Tak vlastne zvolil som tú fotografiu preto, lebo bola to zaujímavá fotografia z mora, kde môžeme vidieť otisk nohy. Bola to taká zaujímavá fotografia. Ceny si odniesli aj ďalší, ale o nich už nerozhodovala porota. Laickej verejnosti v internetovom hlasovaní sa najviac páčil prívesok Medúza Jany Paľovej zo základnej umeleckej školy v Michalovciach. Cenu primátora mesta Žarnovica získala Anna Mária Levajová zo základnej umeleckej školy v Hurbanove a cenu starostu obce Hodruša Hámre tento rok získal Jelisej Kuzmín zo súkromnej základnej umeleckej školy v Banskej Bystrici. Keďže sa mladému, hamblivému tínedžerovi nechcelo pred kameru, zastúpila ho chtiac nechtiac mama. Je to jeho prvá súťaž a pre nás a pre mňa je to niečo nové, lebo syn začal sa venovať fotografii a kresleniu prednedávnom, teda navštevujú súkromnú základnú umeleckú školu v Banskej Bystrici necelý rok a v podstate má veľmi šikovnú pani učiteľku, ktorá ich sprevádza týmto celým procesom, tvorivým procesom a ja som za to veľmi vďačná, lebo naozaj dostala sa do toho smeru, ktorý ho baví, do tej oblasti, ktorej rozkvíta. Udelená bola ešte hlavná cena riaditeľom školy a tu získala Karolina Kmeťová zo základnej školy Radovana Kaufmana v Partizánskom za svoju prácu Kvety vo váze. A minulý rok som vlastne zahliadla túto súťaž, že teda to existuje, tak som sa zapojila už aj minulý rok. A tento rok som robila prácu Obiete polnoci, bolo to vlastne kolekcia šperku. Robila som na hrdelník amulet a náušnice z drôtu. A veľmi sa mi to zapáčilo a verím, že mi to pôjde ďalej. Čo sa týka súťaže Talent umenie Kunšt, určite ho chceme organizovať aj budúci rok. Bude to už 18. ročník, avšak tou hlavnou a možno najväčšou akciou, ktorá sa za posledné 10 ročie v tejto škole udeje, je oslava výročia 120 rokov založenia prvej učňovskej školy v Hodruši Hámrov, ktorej sa my ako Škola umeleckého priemyslu hrdo teda hlásime ako jej nasledovník.